V Európskej komisii sa nevyhnutne potrebujete vrátiť nohami pevne na zem a netárať tu o vzdušných zámkoch a rozprávkach, ktorými krmíte ľudí. To jediné, čo od vás daňoví poplatníci očakávajú, je, aby ste ich tvrdo zarobené finančné prostriedky investovali do zlepšenia kvality ich života, do infraštruktúry, do poľnohospodárstva, nie do nezmyselných dúhových propagandistických projektov, do rozvoja politických mimovládok, do integrácie a príjmania nelegálnych imigrantov alebo do úplného zeleného šialenstva a podvodu, kedy nútite štáty, aby stavali veterné elektrárne a podobné nezmysly, ktoré sa dávno ukázali ako neefektívne, nestabilné a hlúpe riešenia prinášajúce problémy a krach nášho priemyslu. Ľudia od vás chcú naspäť návrat do reality a nepomôže im, keď im tu budete ako teraz, pán eurokomisár, klamať, že ak budeme dávať 5% HDP na zbrojné výdavky, že sa to nedotkne výdavkov na sociálne zabezpečenie alebo na investície do iných politík v rámci štátov. Samozrejme, že sa to dotkne, samozrejme, že sa to schudobní ľudí a ja nevyhnutne dúfam, že vo štvrtok bude táto komisia odvolaná.